Moja brachypelma alebo pilosum necragui je už dostatočne veľká na to, aby dostala novú ubikáciu. No, tak jej ju idem pripraviť. Rozhodol som sa ako základ ukrytú v jej novej ubikácii použiť jej starú korkovú kôru, keďže jej vôbec nič nie je a mne prišla škoda ju proste iba vyhodiť. Takže som tam dal tú kôru, ďalej som pokračoval ďalšími kusami korkovej kôry za účelom vyplnenia priestoru. Ďalej som tam pridal už iba nejaké okrasné kamienky. No a jediné, čo mi zostáva, je ísť ju tam premiestniť. Čo sa týka premiestňovania, no tak toto premiestňovanie dopadlo úplne v poriadku, prebehlo bez menších problémov. Čo sa týka tohoto druhu, no tak premiestňovanie býva značne neproblematické, keďže je to jeden z najpokojnejších vtáčkarov a je vhodný pre začiatočníkov. No a ako môžeme vidieť, tak prešla prakticky úplne sama, ja som ju iba tak trošičku popostrčil, aby vedela, kam má ísť.